Že si fúrie? To je holý fakt. Je najvyšší čas, aby si si našla vlastné bývanie. By som vám našiel možno niečo lepšie. A bude mať svoj vysnívaný dom? Marek, yes! Potrebujem, aby sa o mňa niekto staral. Určite si niekoho takého nájdeš. Si to ty. Chcem ju odmietnúť, len neviem, ako to mám urobiť tak, aby sa neurazila. Ahoj. Tomáš, ja ťa vidím, ti trčia topánky. Oteckovia. Dnes o 17.55 na Markíze a až 5 častí v predstihu jedine na Vojo.